No, teraz si dobre. A odfúklo. A to robí so mnou robot. Chyba je nejaký niž... Je to servis neone, čo má... A ja som... A nemá za nejaké dobre ceny tam dať čo? Paťo! Kde ste? Tak chce nás vidieť tu! No a ešte sa tak stretnete a bude dobre. Thank you.
búchaš mačka. Máme hroj. No to ty si frajer, počúvaj. Strieľaš, ak len môžeš. No a vidím, že rád to stíha sám. Dvoch. Oh.